Nemám. Isten már kamerázok, bazd meg. Már minden, már gyere! Próbowałam jako do psychologiczku, którą już teraz nie jestem spokojna, a będzie zaświeżyłam ministerstwem. To jest ja to wyznam na pani. Z kanalu! Kormutová, kuku. Môžeme sa vrátiť k téme? Kurtama. Prišla na kontrolu. Kurtama. Prosím vás, opustite si to miestno. Vám sa budem až neskôr venovať. No, takže som prišla na kontrolu. Na akú kontrolu? Ma sejma, bazd meg. Vidím poprvýkrát, takže jedna kontrola. Bola naša kolegynka. Ja, ktorá, aha, dobre, no tak na akú sa nedá spoliehať, ale nevadí. Takže porozprávajte mi, zase aj ja. Mám som ináč pamiętana. To znamená? Na sebe. No takýto prípad, čo máš aj... Sa nesvedia. Ale si srdná. Ďakujem. Prosím vás, tu nám cestičku. Ty lesba piče, chod do piče ty, svojimi praskatými kezmi, ty. Na kniah partnerku? Negrama, negerku. Negerku? Cigánku. Či nie? A ako to robí, povedzte. A opíšte mi, ako sa správa s vami. No, tak podľa toho, ako sme čerpané, vždycky sa dohodneme, či budeme súložiť alebo nie. Veľmi zaujímavé. No, hovorte, ja vás počúvam. No, jednoducho nám to tam nefunguje. Nikdy ani jedna z nás nepodstatuje to porušenie. A skúšali ste to s mužom? Áno. A nič? No, iba s tou ženskou. Nie ma tej ženskou tiež. Môžete pozrieť sa sexuálne knižky? Môžete, ale mi rozprávajte. Ja vás... No, ja už vám nemám časom, ja som tady... A kedy najprv ste to skúšali s mužom alebo s ženou? Najprv s mužom, ale... Kedy nič vôbec? Nie, mala som 18 rokov. 18? A teraz máte koľko? 42. Öreg kravo. Közöd. Prosím vás, držte odstup. No, vykladalo mi to so žiadnym mužom, tak som zistila, že nadám. A jednoducho tam to slušenie bolo väčšie, všetko, len na to posledné mesiace, áno, posledné dobe nejako spolu nikde. A tá ženská? Ako sa volá? Mária. Mária, Mariška, áno. Dobre, no. Maria Helena. Takže, a ona má koľko rokov? 16. Áno. A ona tiež to cíti, čo vy? A ona to už robila? Fast, už som sa urobila, nič necíti. Takže mali by ste potom počať aj ju, mali by ste navštíviť mňa, obidve spoločne. Áno? Neviete to? Takže to sa mi zatiaľ vonku. Áno. Dobrý. Dobrý deň, pani Mariška. No, jaká sexy. Chod do piče. Mala som
túto vašu partnerku. Hovorí, že nie je s vami spokojná. Ako to vy cítite? Tu ide o spokojnosť, dobre, takže si nebudete spojení. Dobre, tu je to vyšovenie, máme to veľmi radi, je všetko OK. Už sme spolu 7 rokov a nám to neklápe v sexuálnom živote. Posledných 5 mesiacov. Sestvička, nemáte nič na srdci? Choď jebať. Choď jebať. Choď jebať. S vami? Pomôž. Nikdy. Radšej sa zomre moje. Radšej. Vy ste radi? Nechajte. To je tá kurva. To je moja sestrička, takže neodhajte ste. Ja nie som, prosím vás. My nie sme také sprosté ako vy. Ja mám Edvardka, takže ja neviem. Áno, Emmet Cullen, 4 ver. Takže, vy ste to už robili s mužom? Alebo nie? Áno, robila som. A? Som zistila, že nám to nesmí klapať, tak som sa preorientovala. Hovoríte, že ani so ženou, ani s mužom to neklapá. So ženou to klapalo. Zvieraťom, s obsom rada robí. Len posledné 2 alebo 3 mesiace nám to neklape a 7 rokov spolu žijeme. A nám to obeslo. 8 ste povedali. 7 či 8 to nám jedno, akože. No a máte nejaký byt spoločný? Spoločný byt máte? Dom alebo byt? Cez tunel býva, ne? Byt. A kde to je? V Bratislave? Nemáte ani v Bratislave? Robí so mnou alebo s mnou? Nie, len v Bratislave tam majú viac ľudí. Preto sa pýtam. Keď ste nejakým problémom, ste na jedách, Lebo určite v máte tam, kde vy bývate, to je dostané ženské. To je ten hlavný problém. Nie je to, že vy ste